A dwoma si zobacz. Ale prečo, drži žonke, buď za te palce, ja. To među maličkama tvoja. Pozri. Daj si ruku. Ale ma sebe sport s tými rukami, alebo tak, tak. Tak sa dáva ruka. Ty nevieš prehrať, ha? Nevieš prehrať, jak jeho otec? Nevieš prehrať, jak jeho otec? Tak, poď, no. No, našeho daj si nechceš ruku. Tak, a chyť ju, zavri ju, teraz. Ale ty si mladší, ty nemôžeš vyhrať. Nemôžeš, tak. Jeho vyhrať, a pijeme. Keď ty vyhráš, tak pijeme. Sa neopíraj. No. Dobre. To vyhrá pijeme. 3, 2, 1 a ideme. Go, go, go! Hore ruky hore, druhé ruky hore, chalanie. Tomek, začínajú byť svoje. Tak nepohyňaš s lokťom. Mám ešte, ja? Dvihni ruku víťazovi, Takto. Pokiaľ neho. Môžeš si piť. Tanec vyťazov, nech sa páči. Ako som ti dal pravú. Pri ľavú? Môžeš dvomi rukami. Nie, tak jak teraz. Ej, to je na to. Tak si odjede. Ondrej, mocný. Ruky ale mocný. Chlap ma je zložil.